Takže vítajte pri natáčaní vlogu Batman Arkham City, keďže som už skončil sériu Batman Arkham City, sice iba jedným dielom, ale dokončil som Harley Quinn Revenge. A preto som sa rozhodol, že Arkham City už ďalej nebudem točiť. A natočím na 85% novú sériu Batman Arkham Origins. Takže na toto video nemusíte dávať ani lajky. Je to výhradne video preto, aby ste boli pripravení na úplne nového Batmana. Niečo úplne nové, čo ste ešte možno nezažili. Možno budem prvý slovenský let's play, ktorý natočí Batman Arkham Origins. Že natočím to približne budúci pondelok. Tak uvidíme sa pri Arkham Origins.